pre teba, najsvätejšie srdce Ježišovo. Keď do kláštora prichádza dievča, že vždycky musia mať sestričky nejaký posudok. Ale sestrička, to dievča o tom nevie. Ja som ale po čase, lebo som už dlho v kláštore, prišla k takému tajnému zápisu, je umelecky nadaná. Tak teda, to mám od Boha. Čo máš, čo by si nebol dostal. A ja som si to ešte otočila, že keď to máš, prečo by si sa robil, ako by si nemal. Jaj, zblúdila som, lebo tu máme počítača, ja k počítaču chodím. To už automaticky. Som chcela urobiť radosť v cirkevnej škole, tak mi dali takýto ich emblém a to som zväčšila a urobila som na sviečku. Sa veľmi potešili a majú to tam. A potom napríklad, tu vidíte túto sviečku, to zase keď sme mali my nejaký sviatok, už si nepamätám čo, tak som si urobila tú laliu, no a tu dookola Ave Maria. Si mi neprekážal. Tak. Bola som preložená do komunity v Nemecku a v kancelárii robili poriadok a našli tam také plátky. Takže na čo to je, na čo to niečo takého, vyhodíme to preč. A sestra predstavená poveda, dáme to sestre Jane, možno, že niečo vymyslí. Tak. Teraz si nájdem, z čoho ten krížik urobím. Nožíkom vystrihnem. Tak. Nehľadať, čo je pre mňa lepšie, výhodnejšie, kde by som sa, kto vie, ako uplatnila, alebo čo. Ale keď už som tam, mám úlohu. Hľadám, kam ma postaví poslušnosť, máme sľuby, hejže. Hľadám svoju úlohu. A keďže mám ten dar od Boha, tak aj tu mám úlohu. Každý dar je úloha. A skenovať. Barbarskú noc som zažila, hejže. Potom nám bolo odopreté štúdium, vzdelanie. Vôbec sme nemali prístup k vzdelaniu. No ale to ešte nepoviem, jak sme po továrniach chodili, jak nás sťahovali všade možné. No to by bol úplný román. Nemôžeme velebiť ten komunizmus. A nakoniec som si povedala, že to vyznamenanie Ústavu pamäti národa právom patrí. Nemyslím, že mne práve, ale ako reholným spoločnosťam, sestričkám, ktoré sa do krajnosti obetovali. Musím si urobiť ostrý nož. Ja žiadne nejaké pokušenia, alebo čo, nejaké ľútosti, že niečo som zanedbala. Vôbec ani nápad, ani náznak. A to už 90 rokov mám. Lenže musíme aj počítať s tým, že nás Pán Boh chráni. On keď vidí našu dobrú vôľu, on prichádza na pomoc, ústrety, niekedy aj celkom radikálne, že nás zbaví niečoho, nad čím trebárs musíme žialiť.
a si myslíme, je to škoda, že to musím opustiť, alebo tak niečo. A naposled vidíte, že Pán Boh sa nemýlil.